8. októbra sa poslanci mestského zastupiteľstva zišli s predstaviteľmi mesta na ďalšom pracovnom stretnutí v areáli Holíckého zámku. Sprevádzaní zástupcom dodávateľa ako aj stavebným dozorom si v rámci kontrolného dňa najprv prezreli objekt rekonštruovanej tabačiarne. Na prehliadke interiérov i vonkajšej časti mohli vidieť, ako pokračujú rekonštrukčné práce čo všetko sa od ostatného kontrolného dňa zmenilo, vybudovalo. Ten plán pracovný ide v intenciách toho časového harmonogramu. Robí sa už aj cez víkendy opäť to, čo bolo v lete prerušené, z čoho som nebol dvakrát nadšený, ale som presvedčený, že ako termín kolaudácie, tak aj termín odovzdania samotnej rekonstrukcie alebo objektu, ktorý sa rekonstrukcie týka, bude dodržaný no a že v tých intenciách, ako som deklaroval, bude objekt odovzdaný do užívania širokej verejnosti. Práce v podstate na objekte sa blížia ku koncu, finišujú. Sme v podstate v oblasti dokončovania umietok. Všetky inžinierské siete sú zhotovené, uložené takže robíme posledné potery a, a, rôzne úpravy stavebné, no a čakajú nás dlážby, obklady, obklady, a v podstate malby a koncové veci, takže predpokladáme, že e, koniec októbra, prvá polivica novembra by mal byť objekt v takom stave, aby mohol byť kolaudovania schopný. Čo sa týka vonkajškou? vonkajškov, ukončenie týchto vonkajškov počítame do polovice novembra. Po prehliadke objektu Tabačiarne sa účastníci kontrolného dňa presunuli k vonkajšej časti juhovýchodného bastiónu. Tu mali možnosť vidieť, ako pokračujú rekonštrukčné práce na poškodenom múre zámockého opevnenia. Na záver si prezreli lokalitu pri detskom ihrisku v blízkosti zámockého rybníka, kde už začali práce na výstavbe bylinkovej záhrady. Priamo od realizátora prác sa prítomní bližšie oboznámili so samotným zámerom. Na ploche takmer 2 hektáre bude okrem bylinkových záhonov vysadených aj vyše 500 stromov rôznych druhov, od ovocných až po okrasné hraby. Máme tu rozbehnuté tri akcie, áno, tri investičné akcie. Samotná tabačiareň, plus minus 2,5 milióna eur, oprava toho deštrovaného bastiónu, kde momentálne to osciluje na nejakých 670 tisícoch, ale je tam deficit ešte okolo nejakých 60-70 tisíc. Je to teraz predmotom rokovania s úradom vlády a e, so zastúpením z norskej ambasády, ktorí jak si majú podozorom tieto norské finančné mechanizmy a samozrejme aj e, robenie tej bilinkovej záhrady zhruba nákladom okolo tých necelých 160 tisíc eur. Tieto tri veľké investičné akcie, ktoré tu teraz robíme, sú ozaj na hrane, čo sa týka našich fyzických, mentálnych aj finančných možností, ale sú to neopakovateľné chvíle a možnosti, ktoré sme využili. Takže niekedy sa mi zdajú nemiestné poznámky niektorých jednotlivcov, ano, že sa hlavne venujeme len zámku, že sú tu aj iné problémy, ktoré by bolo treba riešiť. My o nich vieme, máme register tých investičných akcií, či už sú to cesty, o ktorých som hovoril, či už sú to chodníky a mnohé iné veci, ak sú opravy striech na našich budovách, ktoré sú v našej zraďovateľskej pôsobnosti a tak ďalej a tak ďalej. Ako nechcem ten výčet tu robiť, ano. len proste rozrobiť Veľa takýchto akcií a nedorobiť žiadnu by bolo veľmi zlé. Áno, čiže už som za ostatné roky obrnený voči tomuto, lebo tú zodpovednosť mám hlavne ja a vedenie mesta spolu s poslaneckým zborom. Máme jasne vytýčené ciele a naplňáme ich. Čiže môžem ubezpečiť všetkých holíčanov a každého jedného holíčana extra, že... Porobíme najprv tieto veci, ktoré sa týkajú zámku, lebo tie finančné zdroje sú z tých iných mechanizmov, či už sú to eurofondy, norské finančné mechanizmy, respektíve z tej cezraničnej spolupráce. A potom sa pustíme z tých vlastných zdrojov alebo úverových zdrojov do tých záležitostí, ktorých def, o ktorom deficite vieme a ktoré vieme, že musíme porobiť. Ano? Ale toto, čo hovorím, toto je neopakovateľné obdobie a ten zámok, pokiaľ by sme nevy, nevyužili tieto možnosti, už sa opakovať nebudú. Aj dnes sme videli, aj napriek tomu, že je tam stavenisko. Keď sa v minulosti robil ten e, park, respektíve to ihrisko detské, ano, tiež boli tie kuvičie hlasy všelijaké, na čo kto tam bude chodiť a podobne. Keď ešte nebolo stavenisko, každý deň tam bývalo medzi 100 až 200 ľudí. Áno, samozrejme, včetne deti. Teraz je tam stavenisko a stále je to x desiatok. A tie investičné akcie, ktoré sú tam rozrobené, to keď sa to všetko dorobí, budeme mať priamo v meste, lebo z každého jedného kúta mesta holiť sa tam dostane človek do 15-20 minút maximálne. Nepotrebuje žiaden dopravný prostriedok. A aj tá bylinková zahrada, to bude ďalší meský park a ďalšie také meské plúca a hlavne zóna kľudu, oddychu a v nemových záležitostí. Že sa tam človek ozaj môže nabiť tou pozitívnou energiou, jak z toho priestoru, tak aj genius loci samotného toho nášho objektu holického zámku na každého jedného z nás musí vplývať.